Prestížne United World Games, ktoré patria medzi najväčšie mládežnícke športové festivaly v Európe, boli pre našich športovcov mimoriadne úspešné. Výprava sa z rakúskeho Klagenfurtu domov vrátila hneď s niekoľkými prvenstvami. No už dievčatá vás ráno avizovali, tak vítajte. Ideme si vás predstaviť. Nie je vás málo, takže začínam Petrom Uhrovičom, majiteľom športového klubu Sporttrend. Dobré ránko. Zuzka Uhrovičová, Juliana Katočová, obe volejbalistky a Gregor Klacek, hokejista. Tak v prvom rade obrovská gratulácia. A to, čo sa vám podarilo. Ja viem teda, že ešte v roku 2022 Slovensko reprezentovali iba 4 členovia a teraz na United World Games to bolo naozaj nepomerne viac a dôkazom je toho aj ten fantastický úspech, ktorý sa podaril. Tak poďme si priblížiť, čo to tie hry sú a čo ste si z nich priniesli, Peter. Takže United World Games sú také športové mládežnícke hry, festival mládeže. Do daného festivalu sa vlastne prihlasujú družstva z celého sveta. My sme tam mali vlastne družstva od Spojených štátov amerických, Kanadu, Quebec, družstva z Mongolska, z Číny, z Európy. No a zúčastnili sme sa toho aj my. Momentálne už 4. krát sme na takomto podujatí. 3. krát priamo v Klagenfurte. Prvýkrát to bolo také skôr znúdzecnosť kvôli covidu. Sme hľadali podujatie, kde by sa dalo vlastne športovať. No, následne sa dala dokopy dobrá partia a ten projekt naberal na nejakej prestíži a momentálne sme postavili až 7 športových družstiev. 3 hokejové a 4 volejbalové. 4 z nich boli volejbalové, áno, bola to U15, U17, U19. Vy ste, devčatá, reprezentovali ktoré kategórie a čo sa vám podarilo vyhrať? Tak Zuzka, začni. Tak, my sme reprezentovali U17 a vlastne vyhrali sme v tejto kategórii. Vyhrali aj baby z U15 a dievčatá z U19 skončili na 2. mieste. Bola tá cesta až vlastne na ten športový Olymp náročná, lebo naozaj asi my to aj roky sledujeme tento trend, že sa to veľmi, veľmi vyrovnáva, že či už je to tá nižšia úroveň alebo tá vyššia, ale športovať chce stále veľa detí a veľa mládeže, tak kto stal proti vám? Tak v skupinách sme sa museli skôr koncentrovať na tie zápasy, pretože to boli také výkyvové zápasy. A už potom, ako sme sa blížili k tým ťažším zápasom, tak tam už boli kvalitní superi a museli sme hrať naplno. Kto bol najťažší, Juliana? Ja si myslím, že najťažší bol vo štvrťfinále proti Quebecu. A tí hrali veľmi rýchly volejbal, takže sme mali trošku problémy, ale vyhrali sme a bolo to dobré. Určite tam pomohol aj taký ten tímový duch, že? Lebo keď som sledovala aj tie fotky, tie videá, mala som z toho taký pocit, že idete tam s obrovskou radosťou do toho a že vlastne aj tá vaša vnútorná chémia zafungovala, až sa vlastne podarilo to najlepšie, čo sa mohlo. Je tak? Určite áno, lebo my sme aj veľmi dobré kamarátky mimo športu, takže to funguje aj potom na ihrisku. A som s nimi rada, s babami. Čakali ste takýto úspech, Peter? No, my sme 2 roky dozadu tam v U15 získali zlato, takže išli sme trošku do toho s tým, že radi by sme tiež zopakovali, ale nebola to priorita. Išlo o to, že bol koniec sezóny a tie dievčatá potrebujú nejakým spôsobom zregenerovať, hlavne psychicky a bola to dobrá príležitosť. Ono to nebol festival len prioritne o športe. Tam zažili množstvo zážitkov, bývalo sa v kempe, bola tam hráčska party, perfektný otvárací ceremoniál. Dievčatá reprezentovali Slovensko, 24 dievčat z našich boli vlastne vybraté na nástup za samotné Slovensko. Takže bolo to o tých priateľstvách, bolo tam karaoke a rôzne iné aktivity. Takže bolo to čerešnička na torte. Gregor, ty si zastupoval hokej, naozaj odohrali ste dynamické, rýchle zápasy. Trošku inak sa vlastne hrá ten systém, sú tam 3 na 3 plus brankár, je to tak? Hrali sme 3 na 3 s brankárom, takže ten hokej bol rýchlejší. Hrali sme na šírku ihriska, čiže v 1/3 a bolo to viacej také dynamické aj rýchlejšie. A je to veľký rozdiel oproti takému tomu klasickému štýlu hokeja? Dá sa povedať, že aj áno, keďže teda tam boli aj družstva z viacerých krajín, tak sme si zahrali s nimi teda a videli sme, ako hrajú teda hokej aj v zámorí a iných krajinách. Je to veľký rozdiel oproti tomu európskemu a slovenskému, ten zámorský? Lebo vieme, ako to funguje vlastne medzi tými profesionálmi, tak predsa ako to bolo na tomto turnaji? No, myslím, že tam chalani z Ameriky a z Kanady hrali aj rýchlejšie, keďže oni majú tie ľadové plochy aj užšie, takže bolo to také iné.
Už ste to aj dostatočne oslavili všetci? Asi Áno. Gregor? No, Áno. Ja mám ešte jednu takú príjemnú povinnosť spomenúť malého Alexeja, ale keby si to mohol rozvinúť, pretože vy ste vyhrali zlaté medaily, ale práve tá jedna putovala aj veľkému bojovníkovi, tak keby si mohol. takže jednu medailu sme venovali aj Alexejovi, čo je vlastne brat jedného z našich spoluhráčov, ktorý sa lieči v Nemecku po transplantácii kostnej dreni. Tak určite mu to urobilo veľkú radosť. Áno. Vy ste urobili radosť, nám veľmi pekne ďakujeme, že ste boli dnes s nami a nech vás šport naďalej baví a takto krásne reprezentujete Slovensko. Peter, Zuzana, Juliana a Gregor boli našimi dnešnými hostiami. Úspešní z United World Games 2025. Ďakujem za návštevu. Ďakujeme. Ďakujeme.